Raz. Prosím o pozornosť. Haló, prosím o pozornosť. A poprosím starostku obce, pani Čavojskú, o zahájenie 8. ročníka dedinského uličkového turnaja o plán starostky obce. Príjemný športový deň všetkým milovníkom futbalu. Prajem vám všetkým dnes pekné počasie, radosť z hry, nielen pre vás, ale aj pre divákov, ktorí dúfam, že prídu. Verím, že budete zápoliť férovo. Nejde o život, ide iba o futbal. Takže ešte raz všetkým príjemný športový deň a otváram oficiálne 8. ročník uličkového futbalového turnaja obce Poruba. Ďakujem, pani starostka. A teraz prečítam také stručné pravidlá, ktoré budú platiť pre tento turnaj, aby ste sa nehádali. Čas hry 2x15 minút. Brankár chytá loptu v označenom sektore. Loptu môže vyhodiť len do svojej polovice ihriska. Malú domov nesmie chytať. Odrazená lopta od brankára neplatí ako roh. Auty sa kopú. Gól platí v celej časti ihriska. Vystrelený. Celé ihriska. Gól je ak lopta, ak sa lopta nachádza za brankovou čiarou medzi tyčami a brankárom celým objemom. Tam sú kamery. Smete. Pozor na fauly. Hrať futbal pre radosť. Rúbať drevo ste mali doma. Pri rovnosti bodov v skupine sa budú kopať ako 11 na vzdialenosti 7 metrov. Vo finále sa nepredĺžuje, kopú sa hneď tej 11. Všetkým jasné, ak by boli nejaké nezrovnalosti, treba prísť na sekretariat do šatne. Už je to vyžrebované.